Wait for it, knedličky kothe, šanghajská špecialita, ktorú vyrábajú úplne čerstvu hneď vedľa môjho bytu. Prídete do reštaurácie a môžete sledovať, ako sa jednotlivé knedličky vyrábajú na veľkej panvici. Na spodu je trošku oleja, potom sa zaleje vodou, takže zo spodu sú mierne pripečené, ale z vrchu meké. V takýchto vývarovniach samozrejme nie je obsluha, treba sa obsluhovať sám. Ako prílohu knedličky som si dal hovädzie rezance s kuskami hovädzieho mesa. Nová várka čerstvých knedličkov je hotová a môžem si ich nabrať. Robia ich tu v podstate non-stop, stále pripravujú nové a nové. Pozorovanie prípravy týchto knedličkov je predstavenie samo o sebe. Zobral som si ich teda ku stolu, vnútri je samozrejme veľmi veľa šťavy, treba si dať pozor, aby vám nevytekla a aby ste si na ne nespalili ústa. Knedlička sa namočí do octu a môže sa zjesť. Šťava, ktorá vytekla, sa zase vypije. Vnútri je čerstvé bračové meso. Oštipravil som si nudlovú polievku, ktorú si k tomu dávam ako prílohu a kombinácia knedličkov a takýchto hovädzích rezancov je naozaj veľmi dobrá. A zároveň sú to veľmi síté obedoraňajky. Cena za toto je 27 jenov, takže približne 3 eurá.